Vítame vás u nového seriálu Možno šéfe. Dneska sa pôjdeme pozrieť do reštaurácie u Starého mlyna. Tak tam poďme. Takže ideme. Hlavné jedlo slepačia polievka a bolenské špagety. Nevypadá to zle. Takže sadneme si tu trojka. Dobrý deň, čo si dáte? Dobrý deň, takže objednal by som si to denné menu, tie bolonské špagety a tú slepačiu polievku. Dobre, tu máte predjedlo. Za chvíľu som tu. Vole, to je zariadenie. Ty vole, žiadny listok, nič. Ty vole. To bude. No, vzor reštaurácie celkom. Čo si to nezežral? To je prvotriedne. Tu máš tú polievku slepačiu. No. No a tu máš hnité mäso a žer. No, polievku by som viacej osladil. A mäso... No, to by ešte ušlo, ale tiež mi tam chýbalo nejakého korenia. No, ideme sa pozrieť dovnútra. Čo mi sem lezeš? Dobrý No deň. čo mi sem lezeš? Á, to ste vy. No, tak aký je hlavný problém vašej reštaurácie? No nikto sem nechodí, však sa kukni. No tak v prvom rade by to chcelo asi kvalitnejšiu reklamu. Ak ste otvorili tento podnik, chodil vám tu niekto? Nie, všetci zdrhli, lebo tu bol smrad. No tak idem sa pozrieť do kuchyne, hej. No. Kuchár sedí vedľa oného, ty vole. Možno šéfe. Ty vole, to čo tu je? To je úplný bordel, ty vole. Chcem vám čo si ukázať, poďte za mnou. Tuto je taký problém v tejto reštaurácii, že nám tu furt hnie podlaha a ja neviem prečo. Ty vole, ale stačí, keď sa pozriem na tú kuchyňu, už vidím, že vy ste to tu museli mať zle zariadené, ty vole. Ale nemali sme, tu je iba ten problém, že tento kuchár furt tu iba stojí a húka, že možno šéfe, on nejaký si preplie na hlavu alebo čo si také, No a keby ste ho vymenili za nového, to vám akože nenapadlo? Neviem ako to spraviť, oni tu, už som dal vyšekrát ponuky, ale nikto mi tu ako nechodil za kuchára, lebo to tu že vraj furt hnie a že tu dostávajú ľudia mentálne poruchy. No tak to je fakt divné. Ja som akýsi vrbli, že skáčem po týchto veciach. No ale tak rozmýšľajte, čím to môže byť, veď takomto bordelu, ak chcete... No, ja myslím, že pod nami je nejaký toxický odpad alebo čosi také. Však sa uknite, čo sa stane s mäsom, keď ho hodím upiecť. Počkajte, hodím sem mäso, normálne steak, čiže kura, a ono normálne zhnie, sa poď kuknúť. A na to zhnité mäso, však ho ochutnaj, však to sa nedá jesť, to je humus. Tak predovšetkým by to hádam chcelo kuchára vymeniť, ne? Veď s takýmto bordelom... Ja tu všetko robím sám, už neviem ako tuto nám... No vidím... Tu vidím, že už nám kuchár krváca. No a tak... Nechceli by ste náhodou trochu... Zadrbal tým celý dres. A nechceli by ste náhodou personál vymeniť? Ale jaký personál vymieňať? Tohoto sejmem a hneď nikto iný mi tu nepríde. Furt húkaš, drž už hubu. No viete, ale keď chcete mať úspešný podnik, tak to musí mať normálne zamestnancov, ktorí by neboli retardovaní.
Ale tento retard od mi neodíde. On sa tu postavil, on sa nechce hýbať. No, takže ideme najprv dať do poriadku reštauráciu, takže tento zadrbaný dres najprv vyčistíte, prosím. A čím? Jaj, húbkou, neby mi to tu... Ty si to vyčistil, ktoré húbku doniesol. No. Čaká, on furt krváca. Tak ho sejmite. No, kuchyňa by až tak hrozne nevypadala, ale kde máte ladničku, ty vole? To čo vieš? Stop. Ty vole, kde máte napríklad chladničku, ty vole? Však vravím, nám to tu všetko hnie. Tuto za dverami máme akúsi knižnicu, čo to vlastne je, ja neviem. Není to vedľajšie obchodné centrum. A čo ja viem? No, najprv by to chcel ten personál zmeniť, nie? No najprv by to chcelo chladničku, máme tu kopecky, ani polku neviem uvariť, čo tam je. No a šporák, akože máte kde? To čo? Toto sú šporáky všetko. To polejete toho A kuchára? drž už hubu, ty možno, šéfe. To polejete kuchára olejom a zapálite a pečiete mäso, či čo? Ozaj už som ho chcel sejmúť. Ty vole, tak táto Máš reštaurácia... padáka. A toto je tu čo zase za pokladničný systém, veď v tomto sa nevyzná ani... A jak mi to tu zadrbal s tou krvou. No, už to je vyčtené. A čo si chcel s tým pokladničným systémom? No veď toto nerozpúšti ani pán Boh. Toto je najnovší model XA 1990. To ako vyrobený z roku 1990. Však vraví si hluchý. Ty vole, táto reštaurácia nemá ani zmysel prevádzkovať, to zahodiť za hlavu. Ale ne, my to tu potrebujeme rozbehnúť. Však to iba treba nejaký radu. Takúto bedňu nerozbehnete. Zatiaľ si mi nič neporadil, ty dement. Najprv musíme zohnať ani personál. A mám taký pocit, že ste trochu retardovaní. Ja viem. Tak, najprv musíme vyvesiť cedulu, hľadáme nových zákazníkov. Že ideme Ja na ju to. vyvesím, nehaj ma. A táto korega, čo tu stále hovorí, že má čierne zuby, tam má Neviem, aj ale sem tieto. píšnem tú novú cedulu a napíšem. Hľadáme. Aj to môže byť kokota. Môže byť. Tu kúkaj. Kde? Dobre. Dúfam, že sa nejaký prihlási. A No, čo ďalej? takže najprv skúsme uvariť nejaké jedlo, takže uvarte mi, ja neviem, opečené kúra. No tu máš, to mám už 3 týždne vo vačku. No to si děláte srandu, ty vole. Vy ste nenormálni, Chceš pečenú cedulu? ty vole. Uvedomujete si, že to tu vôbec nerozbehnete s takýmto spôsobom? Ale čo ja mám rozbiehať? Ja som tuto vedľa z psychiatrie, dovidenia. A kto tu je šéf potom? A čo ja viem, asi ten, čo tam stal. Ježišmaria. No, No, takže, boli sme v reštaurácii u starého mlyna a ako vidíte, dopadlo to tak, že pán vedľa zo psychiatrie prišiel a vydával sa za šéfa, takže toto bola taká príhoda, ktorá sa nám prihodila. Ináč, nič viac a nič menej. Zatiaľ, čaute a ideme hľadať normálnu reštauráciu.